Čaute, to som ja zas, Maťo. Teraz vám ukážem najprv, ako poprvé, ako treba magicky naplniť korunku. Takže sledujte pozorne. O, to som nebol ja, nie. To nie ja. Do piču, to je horúce, jak pičo. Dobre. Takže dáme hore uhlíky. Skoro som sa popálil na tomto posratom tarbuši. Jau, 1. Jau, 2. Jo, 3. OK, dáme na to tarbúš. Pekne rozťaháme. Dobre, kľud. Super. Takže čaute, tu je Maťo. Dneska sme si spravili takéto menšie video, ktoré dáme na YouTube. Takže, čo by som vám povedal, budeme fajčiť z vodnej fajky Aladin. Jo, takže fajčíme z vodnej fajky Aladin Nomad. Som sa trocha sekol. Triko Kobrika, Alfaker tabak, meta, namor hadica, tarbuž je ešte momentálne stále hore. Takže prvý ťah, pozrieme sa, aký bude veľký dims. Jo, mega. Dáme dole tarbuš. To mi to rozštípe hrdlo. Jeden uhlík dáme radšej dole. Mi to rozštípe hrdlo zase. Príchuť je zase super. Jo, takže vodnú fajku, čo ja viem, fajčím už nejaké cez 3 roky. Fajčím preto, lebo som čítal na nete, že zväčšuje penis. Už mám 3,5 metrový. Teraz nie, alebo no. Čo ja viem. Je to super vec. Otočíme uhlík. Rozhodol som sa dávať videá na YouTube o tejto vodnej fajke, čo ja viem aj nejaké zábavné momentálne po prípade, aby ste sa zabavili, aby to nebolo nudné. Skúšam to preto, lebo sa chcem stať členom YouTube, toho partnerského programu. Takže, ak by som vás poprosil o malú maličkosť, či by ste mohli odbrať moje videá na YouTube a čo ja viem, dávať mi nejaké lajky, komentáre po prípade, ak sa vám to páči, ak nie. Negatívne, pozitívne. Sorry za ten ťah pred týmto, ale trocha to bolo silné. Teraz vám ukážem nejaké také menšie kúsky, ako sú napríklad krúžky a takéto hovadinky okolo toho. Krúžky. Teraz pôjde, čo ja viem, Ghost in Hell. Teraz čo ja viem, dáme si French Inhale. Neviem, či poznáte tú pesničku od Wiz Khalifa. Jo. Double Rings. Trocha ako mi to štípalo, ty vole, ma rozbolila hlava. Ale nie, čo ja viem, tak na dnešok by bolo toto všetko.
Ďakujem, že ste si pozreli moje video a poprosím vás o vašu chvíľku času, nejakých 5 sekúnd, aby ste odbrali moje video a dávali lajky a komentujte, ak sa vám to páči alebo nie. Je to jedno. Ďakujem veľmi pekne. Majte sa.